29. jún 2018 sa blíži. PTS je na dohľad. Budem tam aj ja. Vidíme sa 29. júna v Šamoríne v krásnom prostredí. A dúfam, že prídete v čo najväčšom počte, lebo my, slovenskí atleti, vás potrebujeme. Potrebujeme vaše povzbudenie. A bude to taká generálka pred majstrovstvami Európy, takže určite sa tam všetci uvidíme a teším sa na vás. Pravda, televízia Slovnaft, šanca na zážitok.